Čaute, ja si nechám poznámky, lebo aby som niečo nezabudol. No, tak ďakujeme veľmi pekne za pozvanie ako prvé. Som veľmi rád, že vás prišlo toľko, som ich nečakal. Takúto prezentáciu som ešte nemal v živote. Tak dúfam, že to bude dávať význam a že nebudete ľutovať, že ste prišli. Dobre, prezentáciu som nazval, že Chelsea radí, ako sa dostať do reklamky. Chelsea je náš bulldog, ktorý momentálne spí doma a keďže som veľmi nemal tam dať aké obrázky, tak som si povedal, že tam dám na jej radu, som tam dal fotky bulldogov. Ona vyzerala asi takto, keď som to robil, vedľa nej, takže ma inšpirovala, aby som tam dal. Fotky bulldogov sú pekné, budete dvíhať emócie, takže si budete lepšie pamätať tie veci, ktoré tam budú. No, dobre, môžeme ísť na prvú vec. Takto ja si ešte, jasné, už to kazím. Chcem sa spýtať teda prvú vec, ako dáme takú interaktívnu malú vsúku, že koľko z vás by chcelo robiť v kreatívnej oblasti v budúcnosti a sa tým živiť? Dobre, dosť veľa, držte, aj teraz budeme pokračovať. Koľko z vás v reklame? Stále? OK, ešte príbodne niektorí. A koľko z vás v agentúre reklamnej? Dobre, pár budú, niektorí freelanceri alebo tak. Dobre, ale v podstate plus minus sú tu ľudia, ktorí by chceli robiť, takže táto prezentácia, ktorá je také tips and tricks, ako sa tam dostať, tak myslím, že bude pre vás nejaký zmysel. Tak môžeme začať. Dobre. Robí to tie emócie, presne to som chcel dosiahnuť. Dobre, tak prvá vec je, že keď chcete robiť, ja som z kreatívneho oddelenia, takže prepáčte, že chcete byť accounti alebo niečo podobné, stratégovia alebo niečo iné, že to nebude úplne tak pre vás, ale skôr na kreatívne oddelenie a agentúru. Prvá vec, čo musíte mať, a to tak akože vnútorne si nejak pochopiť, že máte kreativitu a že vás baví, že máte ako keby radosť z toho, keď niečo tvoríte, radosť z toho, keď vidíte nejaký problém, napadne vám riešenie a vyrábate ho, že vás to prirodzene ťahá k tomu, že jednoducho niečo robiť, že nebaví vás robiť dookola to isté a vždy nové a to je vlastne kreativita. Je taký nejaký anglický slogan, alebo čo v triade to majú na stene namalované, že kreativita je inteligencia, ktorá sa baví. Po anglicky to znie lepšie. Intelligence having fun. A to by malo byť to, že vlastne keby v tom mozgu vás to teší a máte taký, ja neviem, aby som používal som, že rauš, keď robíte, hej, že zabudnete, koľko je hodín, zabudnete, že máte iné starosti a to zavrete. Aj keď máte otvorené oči, tak vlastne nemáte, ani uši, ste niekde úplne inde. A to musíte sebe mať, a keď to nemáte, tak ja si očo vrátiť z kratšej cesty a je to taká dôležitá vec si povedať sám u seba, že áno, kreativita je to, čo ja mám a chcem sa tým žiť. Veľmi dôležitá vec, keď ste cítili, že nie, tak radšej nejakú inú robotu vymyslíte, lebo toto by vás zabilo potom. Dobre, je to ešte aj taká tá vec, že väčšiná nespokojnosť, to je tiež jedna z častí kreativity. David Ogilvy napísal takú knižku Eternal Pursuit of Unhappiness, akože nekonečná naháňanie sa za porazením nešťastnosti. Neviem to prevodiť do slovenčiny, ale je to jednoducho o tom, že kreatívci sú presne tí ľudia, ktorí stále sú nespokojní, stále keď sa na niečo pozrie, tak vidí, čo je zle, niečo je dobré. Je také trošku akože smutné do života, ale je to tak. Ale ako toto zle sa snaží rýchlo opraviť, zlepšiť inak. A prirodzene mu to ide. Pozriem do poznámok. Jasne. O riešení problémov som hovoril. A je tam ešte jedna vec, ktorú často som počul od ľudí, ktorí... jak to povedať? Jednoducho, ktorí na to nemali, z rôznych dôvodov, oni hovoria, že ja mám dobré nápady, som kreatívny, ale nemáme ich to spraviť. To väčšinou, keď akože niekto je copywriter a nemá dizajnéra, alebo si myslí, že je režisér a nemá čo dokáže s kamerou a tak ďalej, tak taká je to výhovorka, že ja mám nápad a neviem to spraviť. Kreativita je aj v tom, že aj keď to neviem, tak skúšam, hľadám riešenia, ako ten svoj projekt, ktorý vnútorne túžim spraviť, chcem, tak ako ho dosiahnuť jednoducho. A aj bez rozpočtu, bez materiálnych vecí, bez neviem čo, ľudí,
nájde spôsob. A to prirodzene sa akože, ak ste si niekedy povedali, že máte dobrý nápad a nemáte ľudí, ktorí vám ho spravia, tak ho nemáte. Lebo keď bol dobrý, tak sa niekto nájde, kto vám ho spraví. Tak, to sú také, akože o kreativite. To bol prvý bod, mám ich 10. Dobre. Prvá kľúčová vec je začať robiť tie veci, ktoré chcete. Čiže keď chcete byť dizajner, tak začať dizajnovať. Bez toho to nepôjde a budete to robiť celý život, tak je dobré začať čím skôr. Robiť. A to teda najprv robiť pre seba a pre radosť. To je strašne dôležité. Treba to robiť. To je ten najkrajší a najzákladnejší krok, lebo vtedy nemáte klienta, nikto toho nekeca, je to podľa vás, je to pekné, ako to cítite, ako sa vám robí dobre a je to aj prejav vás ako človeka. Potom, keď tie prvé vety, že robiť pre kamarátov niečo, alebo pre nejaké malé biznisy, reštauráciu, do ktorej chodíte, máte strýko alebo čo, alebo krčma, obľúbená krčma potrebuje spraviť nápojový lístok, alebo neviem, babka má 80-ku, tak chce nadizajnovať tie pozvánky alebo niečo takéto. Ale to už je krok, keď vám niekto dôveruje. Je to síce akože človek, ktorý nemá veľké možnosti a musí zobrať aj to slabšie a dávam to preto, že nemôžete zaplatiť niekoho drahého na to, ale už je to prvý krok k dôvere a je dôležité tam akoby nesklamať a stále, že nepovedať si, robím to, OK, to stačí tej babke 80. Čiže spraviť akože stále najlepšie, že keď vidíš, že vieš niečo ešte zlepšiť, tak to potiahne až tam. A napríklad aj pozvánky na babky na 80 sú krásne a vedia vyhrať kreatívnu cenu a vedia napríklad potom neskôr v tom portfóliu nejak zažiariť, že čo presvedčí toho človeka, ktorý vás má prijať, že ste dobrí. No a potom postupne zase od týchto jobov dostanete už potom k nejakým väčším a tak. Je dobré robiť aj pre neziskovky, tí ľudí potrebujú niečo robiť, 2% zdané, kampaň každý rok, neziskovek je milión, nemajú peniaze, pomôžte im a potom sa vám to vráti. Lebo keď vymyslíte jednu peknú kampaň na 2% napríklad, tak jednak, že je to užitočné a niekomu to aj treba, nebudete to robiť úplne zbytočne. A druhá vec, že to potom aj vidia tí ľudia. Pretože kreatívni riaditelia znova poznajú neziskovky, keď vidie nejaká kampaň, tak si možno všimnú, možno nie, ale keď ty prídeš o rok na pohovor a povieš, a pamätáš si tú kampaň 2%, to som robil ja. Tak je to dobré, ale každý chce mať v agentúre ľudí, ktorí sú aktívni nielen že pre mňa dobre, ale aj pre nejaké verejné blaho, čiže pomôcť tým neziskovkám. Dobre, ideme na ďalšiu radu. Ešte robiť. Nie je to veľká zmena oproti tomu prvému, ale toto je, že kedysi stačilo hento, čo som vám povedal, ten prvý krok, a teraz sú o mnoho väčšie možnosti, je o mnoho viac toho, čo sa dá a agentúry tiež robia rôzne súťaže, stáže, programy a tak ďalej. Tak tam chcem akože vypichnúť do pár. Prvé je cirkulátor, čo si poznáte. To je vynikajúca vec, možno sa vám zdá, že je nejaká regionálna súťaž, o ktorej nikto nevie, tak je to omyl, vedia o nej. Ľudia v týchto slovenských top agentúrach sledujú cirkulátor, chodia sem poroty, vyberajú si ľudí. Minulý rok napríklad Lukáš spravil pár pekných vecí, išiel ku nám, teraz je niekde inde, ale stále je to úspech a myslím, že už v tom svete je jednoducho. Už odíde z branže len vtedy, keď sa sám rozhodne, hej. Cirkulátor určite robte, je tam veľmi obľúbený ten skupinový projekt, ale nepodceňte aj tie zvyšné a tip, ako vyťať cirkulátor, robte rádia a televízne spoty. Printov, fotiek, sloganov je strašne veľa, rádia sa prihlasujú 1 až 2. Stačí si pozrieť, aké rádia vyhrali napríklad Cannes Lions, alebo na podobných svetových súťažiach, myslím, že podobné. A
vyhráte cirkulátor na isto. Tak, copywriterská vec, ak teda si chcete byť niekto copywriter a neviete dizajnovať alebo nie ste cez obrázky, tak Razio je copywriterská akože kráľovská disciplína. V 20-30 sekundách nejaká zaujímavá zvuková hra a potom to prepojiť a máte vyhráne. Určite si, keď som pri tom, že sledovať iné ceny, tak pri všetkom tom, čo budem vravieť o súťažiach a podobných veciach, sledujte. Kreatívne súťaže od najľahších ako Zlatý klinec po najbrutálnejšie ako je AD&D alebo Cannes Lions a tak ďalej. Pozrite si, že ako sa svetové agentúry, ktorými cenami sa chvália, tak tie ceny sledujte, že aké práce to vyhrali. Dobre, okrem cirkulátora je potom, možno poznáte, žiarovka, to robí Kamako. Tam sa dá tiež, myslím, že celkom dobre. Víťazí, myslím, že idú do Portorožu na Golden Drum, správne pamätám. Young Lions, možno ste, neviem, či ste o tom počuli, Young Lions je sprievodný program ku veľkej súťaži Cannes Lions. Young je pre ľudí do 30, 28, 29, každý rok inak rokov. Väčšinou to robia páry. V rôznych kategóriách na Slovensku sa robí väčšinou print a cyber a PR. A pravidlo je, že musia to byť mladí kreatívci z reklamných agentúr. Kašlite na to pravidlo, nedodržujte ho a keby ste náhodou vyhrali, tak už niekto vás do nejakej agentúry akože neoficiálne placne ako stážistu alebo niečo, alebo kamarát, keď má SROčku, že je živnostník, dizajner, tak má nejaký názov, tak sa dajte pod tú agentúru alebo čo. To neriešte, hlavne to vyhrajte kreatívnym nápadom. Dobre. Potom sú iné možnosti, okrem súťaží, napríklad začnem tou horšou, 10-dňová agentúra od Triadu. Možno poznáte. Je to taká, že raz ročne vyberú 5 ľudí, alebo 6, oni tam robia. A potom tá lepšia. Istropolitanovské akvárko. Možno ste o tom počuli. Keď nie, tak Facebookčík si nájdete. Volá to akvárko, nie akvárium. A to je taká naša chovná stanica pre mladé talenty. Väčšinou tam bereme 4-5 ľudí a myslím, tak na mesiac, ako nie na 10 dní, ale na mesiac, dostanú reálne zadanie, robia pre reálneho klienta. Niektoré veci sa dokonca už aj podarilo, akože išli naozaj von, že nie len, že prešli prezentáciou klienta, ale naozaj sa spravili. No a tam si vždy vybereme jedného až dvoch, ktorí potom sa u nás nejako uchytil na stáž. Nie každý úplne ostane, samozrejme, to býva rôzne. A je to dobrý program, máme tam akože aj taký tutoring, že každý vedie tých svojich dizajnerov, copywriterov a tak, sa také širšie intro. Určite to sledujte a prihláste sa, nebojte sa toho. Veľa ľudí sa bojí, že na to nemá, alebo tak, treba skúsiť. Keď náhodou na to nemáte, tak nebude o tom nikto vedieť. A keď máte, tak tam pôjdete a pôjdete tam mesiac. Dobre, a potom samozrejme neváhajte ísť na stáž. To je úplne dôležitá vec. Človek, čo po vysokej škole nebol nikde na stáži, je problematický, lebo nikto mu nebude veriť, že vie robiť. Neplatená nejaké 2 mesiace, 3 cez prázdniny. Veľa sa naučíte, veľa vám to pomôže. Keď aj náhodou pôjdete na stáž a potom si vás tam nenechajú, čo sa tiež stáva, tak to neberte, že je to váš fail, jednoducho ste v tom čase na tom miesto nezapasovali, ale môžete ísť inde. Ale veľa sa tam naučíte, naozaj je to dôležité. Bez stáže to pôjde ťažko. A potom posledná vec, o ktorej neviem, či viete, zase, ako pri všetkých. ADC je Art Directors Club, združenie kreatívnych pracovníkov v reklame a oni majú taký program, vlastne, že ADC Štempel. Štempel, viete čo je? Pečiatka. A oni ako organizácia vedia dať takýto štempel, takzvaný, ľuďom, študentom, ktorí
dokážu svojim CVčkom a portfóliom ich presvedčiť, že sú dosť dobrí, tieto štemple rozdajú, asi 20 alebo koľkým, a potom je garantované, že 20 alebo koľko agentúr, medzi nimi aj Istropolitana, sa zaručujú, že človeka so štemplom vezmú v lete na stáž, keby chcel prísť. Dobre. Ideme ďalej. Už dvakrát sme mali, že robiť, tak už tretie bude zmena. Je emócia, že? Tretie, je zábava, prepačte, ja sa vám napijem chvíľočku. Chcete rozlišať, o čom by to mohlo byť. Jasné. To trošku súvisí s tou prvou témou tej kreativity, že pri tej činnosti sa určite bavite o tom, že robte zľahka, tak aby to bolo humor, aby to nebolo, že teraz vypočítané bola Kotlera, lebo on to napísal pred 50 rokmi, že produkt a tak ďalej, ale jednoducho to je sranda, budú sa na to pozerať len ľudia zase. A akože ja nechcem zhadovať Kotlera, hej, len nedáte sa iba ním. Jednoducho, aby to, aj tá práca samotná, nebojte sa proste spraviť ako prvý návrh nejakú srandu úplnú, že ten klient si povie, že normálny. Ale vtedy to aj vás bude baviť, to je jedna vec, ale druhá, že aby to bavilo aj nakoniec toho človeka, lebo keď to je vykalkulované proste, tak to ľudia prehľadnú, ja nechcú prostý. A zase Ogilvy vravel, že keď chceš niečo predať, tak musíš to najprv predať jeho žene. A to bolo akože v 50. rokoch, domáce paničky, o ktorých si akože tí chlapí veľkí mačovia mysleli, že sú tupé a nič nevedia, ale žerli. Tak vtedy to akože on povedal, tak dneska by sa to nehodilo. Ale dalo by sa povedať, že akože nech to baví decko, alebo niekoho naozaj jednoduchého. Tak takýmto spôsobom k tomu pristupujte. Hlavne by vás to poriadne bavilo. A keď to baviť nebude, tak je to strašne náročná robota a nevydržíte tu zase, lebo vám bude zle z toho. Dobre. Záujem. To je ďalšia z vecí, že to má dve roviny, to mám také akože dvojvýznamové slovo. Prvé, že zaujímajte sa o veci, čo sa dejú okolo, followujte Facebooky agentúr, kreatívnych súťaží a tak ďalej, alebo týchto portálov od, začneme najslabším, stratégie, po najlepšie, ako Ads of the World, alebo nejaké takéto, alebo Adweek a tak ďalej, svetové. Aby ste mali prehľad. Bez prehľadu sa nedá. Akože, nikto, kto prišiel nejak, kto začal niečo robiť a myslel si, že on to vie jediný a hneď, tak ten neúspel v živote. Treba sa roky pozerať okolo seba, čerpať, že ak to je, a chápať situáciu a chápať celý ten svet a potom niečo aj vypustiť von, aj tak to bude zle. A až o 5 rokov to bude dobre. Ale to je normálne. Keď si pozriete, asi robíte už nejaké veci, tak keď si pozriete svoje pred 2 rokmi, tak sa vám asi zatočí hlava, že aké to bolo, aké to je teraz. Ja sa o 2 roky sa vám zatočí znova a potom znova. To sa stáva aj niekedy aj po týždni. No a druhý význam toho slova záujem je, že robte aj niečo okrem toho. Je strašne dobré, keď do tímu alebo do agentúry príde človek, ktorý má nejaký iný záujem. Hoci čo, od jazdenia na koni cez stavanie modelov Tatroviek, ja neviem po čo. Hoci čo, proste, ak sa hráte na Indiánov v noci, tak aj to. Hoci čo, alebo bulldogy máte radi, alebo niečo, hej, že, ale niečo, na základe čoho si vás zapamätajú, pretože takých ľudí, ktorí niekam prichádzajú, tú robotu, peniaze a tak ďalej je veľa, ale akože tým dosiahnete to, že vyskočíte, že aha, že to bol ten s tými Tatrovkami. Funguje to. Naozaj. Akože nemal by to byť úplne freak, hej, trochu také normálne, ale zase niečím... Dobre. Empatia. Vy tu máte veľa psychológie, predpokladám.
Povedzte mi nejakú definíciu empatie. Čo máte tak rýchlo v hlavi, kto máte Ačko z psychológie? Schopnosť cítiť sa. Dobre. Vyhrávaš tričko mojej kolekcie. Odvaha sa oplatí, to som týmto povedal. A empatia je dôležitá nie preto, aby ste druhým spravili dobre, ale hlavne sebe, získate výhodu konkurenčnú. A najdôležitejšie, čo je, tak asi cítiť sa teda pri tom procese, myslím najdôležitejšie, cítiť sa do emócie toho kreatívneho riaditeľa, ktorý vás bude príjmať. Hej. A keď sa na to pozrite, že predstavte si, že kreatívny riaditeľ veľké reklamnej agentúry, etablovanej, a teraz ako riešite, že potrebujete nového dizajnera, copywritera, tak prvom rade to je človeka, ktorý príde, spraví za pomerne dobré peniaze. Není to úplný debil, ktorý rozháda celý tým. A má chuť robiť, je vtipný a je z neho potenciál, že vymyslí niečo na ceny. A zároveň je zaujímavý, ako som hovoril predtým, a racionálny, že čo mu poviete, tak to pochopí, má kognitívnu schopnosť, logické úvahy, že keď sa dohodneme, že tak pochopí a spraví. No. A práve preto, keď aj budete akože sa niekam hlásiť, tak by som na vašom mieste nepísal o tom, že ako vás zaujíma reklama, ako by ste radi rozvíjali svoje schopnosti v veľkej agentúre a tak ďalej. Ale akože povedať tomu človeku, pozri sa, tu som, toto môžeš zo mňa mať. Toto. A zaplatíš za to len toľko. A vtedy ten človek akože počuje. Je to zase, musíte spraviť akoby reklamu na seba, reklamu na to, že to vy ste a vcítiť sa do toho, že on počúva vás, nie že čo vy chcete povedať, ale čo on chce počuť. A musí cítiť, že chcete robiť a že ho to nebude veľa stáť, lebo on má nejaký rozpočet obmedzený a keď si ako človek bez skúsenosti pýtate veľa, tak si on skúpi radšej niekoho iného a tak ďalej. Výhoda je, že šikovných ľudí je málo, takže je veľká šanca. Keď ste šikovní. No. Dôležitý je ten potenciál na awardy. To súvisí zase s tým, čo som radil, že robíte tie cirkulátory a žiarovky a tak ďalej. Keď mu prinesiete 3 fejkové reklamy na jednu na, ja neviem, kľudne aj tie najhoršie témy, akože kečupy, kondómy a čo tretie? Kečupy a kondómy a žuvačky. To sú tak, a pracie prášky, kečupy, kondómy, pracie prášky, to keď si pozrite výťazov printových reklám, tých svetových, tak veľmi často sa opakujú tieto 3 v minulosti, lebo sa na to robí dobre. Ohľadom kondomov veľa típkov a tak ďalej, keď nejaké narážky sa to dobre robí. Kečup zase hoci čo zaplakať, alebo pálivé, alebo niečo. A žuvačky belosť, či prací prášok biele, zašpinené, tak s tým dobre. Tak to nerobte, ale robte zvyšné témy a tak, že sa pýtajte, že je táto reklama taká, že by mohla vyhrať kreatívnu cenu a do toho životopisu, do toho CVčka pošlite 3 práce a nie 50 priemerných. On nepotrebuje vidieť, či vieš prelomiť banner, aj to, budeš to robiť nakoniec, ale to nepotrebuje vidieť, on potrebuje vidieť akože ten potenciál na euro, čo mu ukáže, že aha, že to je vyššia trieda. To nie je ten zalamovač, bannerista. To je copywriting, hej, že písať nejaké dlhé texty o odrode vína, ktoré sú bežné, nezaujíma nikoho, aj keď ja sa k tomu dostanete neskôr, ale jeden silný headline, alebo nejaký koncept, taký akože kampaňový. Dobre, tak to máme k empatii. Predaj sa. To je ten moment, kedy už viete, že ste kreatívni, máte navyrábané veci, už si predstavíte, že čo chce asi kreatívny riaditeľ počuť, tak idete akože za ním a s tým súvisí, že ako. Keď píšete mail, prosím vás, nepíšte, že dobrý deň, volám sa tak, mám toľko rokov, študoval som tam a týmto by som sa rád uchádzal na miesto také a také, lebo si myslím, že som kreatívny, komunikatívny a tak ďalej. To nerobte.
Na druhej strane sú ľudia, ktorí potrebujú, no, aby ste niečím vystrelili, aby ste ukázali, že ste iní, aby to bolo clever v jednej vete. Ich to nebaví čať dookola, keď im príde takých mailov 50, 100 za mesiac. Keď je ešte inzerát vonku, tak to ide ešte viac. Jednoducho niečo, čím povie, že ste iný, kreatívny a že vás baví. To je ako na rande, že pick-up line, hej. Ako keby prídem k nejakej neznámej slečne a poviem jej, že ahoj, volám sa Michal, mám 30 rokov. Mám 30 rokov, chodil som na vysokú do Nitry, pochádzam z Banskej Bystrice. Ona už je preč. A to ešte som rád, že som obišiel, že ma neoblial, alebo tak. Proste humor, ja sa chcú baviť. Strašne ľudia chcú zábavných ľudí, nechcú suchárov, ktorí dávajú tie suché frázy. Bo keď pošleš toto, tú naučenú repliku, tak dávajú, lebo nehlasíš sa na okresný úrad robiť za prepáčku, hej? Hlasíš sa na kreatívnu pozíciu medzi ľudí, kde si nikto nevyká, kde všetci nadávajú, fajčia v kanceláriách, neviem, majú opozle vtipy celé dni a obhadzujú sa, neviem, čím pomarančom. Boring s tým možno, hej. Tak to berte takto, ale okrem toho inzerátu mali by ste mať akože taký inzerát, taký prvý bojovník vpredu a vzadu máte troch, a to je, že Dribbble, Behance a LinkedIn. Tak tých si strážte, hlavne dizajneri, teda Dribbble a Behance, určite. Copywriteri, nejaký blog, bez blogu to asi nepôjde, taký pocit. A LinkedIn. Kto nemáte LinkedIn, spravte si. Možno sa vám zdá, že je to blbosť, ale není. Konektujte sa s veľa ľuďmi, aj ktorých nepoznáte, aj to prdele. A endorsujte si, vypíšte si to poriadne, školu, kurzy, schopnosti a tak ďalej. A endorse sú také tie skilly, ktoré tam máte, že viem Photoshop a niekto, s kým si konektnutý a vie, že vieš Photoshop, tak tam klikne, že áno, vie Photoshop. No tak tohto majte veľa. A riešite to normálne akože na poctivo si to spravte a nech vám není trápne si niekoho pridávať a žiadať o endorse alebo žiadať o, ako to povie. Keď vám niekto napíše, že čo si o vás myslíš, ako keď ste u neho robili, alebo tak. No, feedback alebo referencia, presne. Ale už mám bude. No. Tak to si spravte, naozaj mali bohaté. Lajkerov a tak, normálne. Treba to hrotiť, aj keď vám to možno trošku proti srsti, ale robí to svoje. Dobre, ja vám teraz ukážem akože taký, že ako som sa ja hlásil do agentúry. V roku 2010 som poslal mail s vetou Istropolitán sa mi páči a ja jej, otáznik. A takýto obrázok tam bol. Bolo to pred 7 rokmi, bol som ešte mladý a naivný. A vlastne takto, som sa tým povedal. Sú to také malé vtípky, že presne ako tie hračky, tých akčných figúrok, tak je tam kopec takých malých chujoviniek, by som povedal, že set extra ideí, kúsok talentu, podporu balenie, to sú všetky také tie veci, že pohodlné ovládanie, odolné materiály a tak ďalej. Jednoducho môžete to pozrieť, že biomade Slovakia, takéto srandy. A jednoducho to človeka trochu akože baví. Čo tým chcem povedať je, a plus som tam dal 5 mojich prác, ktoré som vtedy mal najlepšie, a ja som ich považoval za dobré. Potom, keď sa ma pozvali, tak som ich už odtravoval aj s tými zvyšnými 100, hej, čo mám narobené, ale tých 5 je dôležitých, lebo nikto nemá čas si pozerať zle. Keď pochybujete aspoň trošku o tej svojej práci, tak ju neposielajte. Spravte si 3 dobré. Stačí. No a zavolali mi, keď to vidieť, som tým chcel povedať. A keď si budete robiť niečo takéto vy, je veľmi dobré, veľmi pomáha dať nejakú tému. Ja som si dal tému Lavičná postavička a potom to šlo samo. To už vymyslíš proste hneď. Keď si dáš tému, ja neviem, kouboji, tak si tam dáš kouboja nejakého a budeš používať ten slovník, hej.
dohodneš si, napíšeš, že stretníme sa na poludnie, tam a tam, hej, ale nejaké, že som mladá puška v reklame a také, hej, to proste používať ten slovník a celú tú tému. Alebo hoci čo iné, je to podmorský svet, horolezci, púšť, sneh, to je jedno. Dobre, tak vám chcem ukázať, že ako som sa ja dostal do reklamy. No. A takto vyzerala Chelsea, keď som dokončil tú prezentáciu, tak to je vlastne asi všetko, lebo už bola unavená ja tiež. Tak ďakujem za... A teraz sa poďme pýtajte, čo vám napadlo počas tejto super prednášky. Ak máte otázku, no. Ale možno, že nie. Máme, on rozmýšľam, že ešte. Ja sa napíjeme. Už viem. Však píku. Tak sa pýtaj. Počúvať, že nepím. Ja o tebe viem, že ideš teraz ku klientovi. Môžem to povedať. Hej. Že odchádzaš z Istropovitany. No. A že ak by si mohol povedať, tak možno, že prečo jedna vec. A druhá vec, že ak by si vedel možno porovnať tú stranu klienta s agentúrou, prípadne s nejakým freelancom, že čo by si tak odporúčal, čo je najlepšie? Ale... Jasne. Poľa to neviem, nastupujem zajtra. Ale poviem takú nejakú úvahu, ktorá za tým je. Agentúra je vynikajúca na to, že poznáte veľa ľudí v tej veľkej agentúre, tam 50 alebo 60, jednoducho obrovské množstvo šikovných, kreatívnych, talentovaných ľudí, presne takých, o akých som hovoril, keď som vám to dal, že máte byť. S ktorými robíš, ale zároveň si pod obrovským tlakom a tak ďalej. Jedna veľká nevýhoda je, že moje názory a nápady a tak ďalej sa dostanú ku klientovi, ale k tomu decision makerovi u klienta, pretože aj u klienta je veľa ľudí niekedy v korporácii a tak ďalej, tak sa k nemu nedostanú skoro nikdy. Pretože je často skorigované z jednej strany, z druhej strany, z druhej strany. A spôsobuje to také, že keď to poviem na príklade, tak ja poviem, že chcem to červené a ide to cez 6 ľudí, ale jeden z nich nemá rád červenú, ale nemôžeme. Tak sa vrátime a dáme to do zelenej. A potom zase prejde niekam a zase, že no už to je moc zelené. Tak takýmto spôsobom skončíme niekde v nejakej šedi, kde nikto nemôže nič povedať, že ani také a každý je taký priemerný, jednoducho, že tie veci nemôžu mať názor. Tak z toho dôvodu hlavne som si povedal, že to idem skúsiť inak a že budem bližšie k tomu decision makerovi, keď budem priamo, že budem robiť vo firme, kde na oddelení komunikačnom a budeme priamo vnútri rozhodovať o tom, že jak to bude. A ja budem dizajnovať tam. To je ten hlavný dôvod. Druhý dôvod je, že agentúra je veľká sranda, veľa party, veľa ľudí, ale časovo veľmi náročné. A treba to zažiť, kým ste mladí. Potom už, som sa už prichytil, že už nemám 20, ale 30, tak už je asi čas trochu inak. No, ale je to zážitok, no, na celý život určite. Lebo je to robota proste, ktorú ja som inde nerobil, tak sa neviem predstaviť, ale myslím si, že je to asi o dosť nudnejšie inde, než v agentúre. A freelancovanie, áno, za menej času zarobíte asi viac, ale asi ste sám sebe pánom a tak ďalej. Ale musíte si robiť aj accounta, aj manažera, aj všetko, aj upratovačku si musíte robiť doma. A tak, no je to také, nechodíte medzi ľuďmi. Mám nejakých známych, čo freelancujú, niektorým to vyhovuje, niektorým nie. Ja by som nechcel robiť v obývačke. To je každého taká už osobná vec, že ak to má radšej. Ešte nejaké otázky? Ja ešte mám. Skade bereš inšpiráciu? Možno ak by si vedel povedať zopár taký webov, určite je tu takých, akože sa dá zaujímavý dizajn, grafiku. A potom ešte druhá vec, že či treba vedieť kresliť na to, aby si bol nejaký dizajner alebo grafik. Dobre, začnem to prvou, tej inšpirácie. Možno čítate stratégie niekedy. Tak oni tam robia také, že černý ABC, každý pondelok 5 vecí, čo nakopáva, on tam tak nejak zhrnul. Sú dva weby, ktoré
tá veľká inšpirácia, to je ELO, možno poznáte, ELO, to je taký, chcel to byť nový Facebook, ale skončilo to iba na umeleckých veciach. A potom Found, to sú 4 Fk a Found, ako Found. A tam to je taký náhodný tok obrázkov pekných. Tak tam. Potom z hudobných klipov, keď to je tak sa pustím VH1 alebo niečo podobné, tak z toho. Strašne rád mám klipy Nicki Minaj. Každý má svoje. Žltý má Kardashianku a ja mám Nicki Minaj. Potom, čoho ešte? Potom tam boli nejaké ďalšie veci, sa to dá inak aj nájsť na nete, ale keď tak na tým rozmýšľam, tak je ešte takto zo sveta, že chodiť s otvorenými očami po svete, pýtať sa ľudí, že čo robia, čo ich zaujíma, kúkať, že aha, to je pekne spravené, neviem, idem nekadiaľ, vidím nejaký plagát, alebo čo, si pozriem a dobre, alebo pozerám, neviem čo, Jojku a pozriem si, že majú pekne tie predelice a pozriem tie reklamy. Takéto, no. Pozerať sa. To je asi dosť také dôležité. A druhá vec, si sa pýtal? Že či treba nejak kresliť. Treba kresliť. Nie je to na škodu, ale nie je to nutné. Keby som mohol radiť, tak dizajnerom, že aspoň nejak, takže daj to kresli, ale teraz som nestihol, musel som niektoré loga kresliť len tak rukou, bo som nebol na kompe, boli sme na dovolenke, ale tak cez víkend som kreslil, tak partnerka povedala, že to také šmaranice 5-ročného chlapčeka. Tak ťažko, akože to teraz nevieť, že čo sa kreslí. Ale no, je to lepšie, keď vieš, keď nevieš, tak je to ťažšie. Ešte niekto? Ešte by som mal otázku, za tých pár rokov, čo funguješ vlastne v agentúre, bolo niečo také, čo fakt si našiel nejakú extra inšpiráciu, alebo čo ťa až tak nakoplo do toho? Bola jedna vec, taká celkom dobrá. Ja často vymýšľam, keď zaspávam alebo keď vstávam, že budík zvoní a ostane môj žať, tak si ešte rozmýšľam. A tak sa stala jedna vec, že keď som vymyslel Master Hate, neviem, či to poznáte, to bola taká kampaň pre nadáciu otvorenej spoločnosti, oni v rámci tých Young Lions to bolo. A tam bolo zadanie, že jednoducho ľudia si na internete nadávajú a sú agresívni voči Rómom, neviem komu všetkému, islamistom a tak ďalej. Takže spravte niečo, čo ľuďom dá vedieť, že nevypisujte proste nadávky si na internete, to nenavíde. Blbosť. Tak to je komplikovaná téma, už to nejako rýchlo povedať aj tínedžerom, hej, to bola cieľovka. A jak to spravíš, tak som vymyslel, že vymyslíme slovo masturbate, a že vlastne to je akéby že má to veľa spoločné, hating a masturbovanie na verejnosti, že keby že nikoho to nezaujíma, robíš tým dobre len sám sebe, je to taký iba akože dobre, spravil si fajn, teraz čo? Tak akože to slovo sme začali používať, to je taký celkom pekný dizajn, ktorý sa mi páči a išlo to celé von, bolo také pomerne, myslím, že úspešná kampaň, že doteraz ešte boli také odznačiky farebné, tak tie doteraz ešte vidím na festivaloch, že budem sa na Bartochov alebo tak. Tak to bol taký moment. Takže do jedného slova sa zhrnula celá tá komplikovaná téma. Áno? Že čo bolo takého, keď si nastúpil do výtva do práce, že niečo, čo si nevedel, musel si sa naučiť v tej téme? Čo som nevedel? Stávať do roboty. Akože terminológia je taká, hej, čo ti úplne trvá, kým chytíš, že čo je to interka, čo je to brief, čo je to, ja neviem, kto sú presne accounti a čo robia, takéto veci, strategické termíny, že kto je to laver a kto je to, nie joker, ale ktorí sú, ja som zase zabudol tie termíny. Ale jednoducho je taká terminológia, také koleso, 8 typov ľudí, skupín, rodinné, založený a jemný a dráči, to sú takí tí podnikatelia. Tak toto, ja neviem, čo som nevedel. A bola tá agentúra taká napomocná, kde to pomohla napríklad?
Jasné. Záleží aj do akej agentúry, ku akým ľuďom sa dostaneš, to je prvoradé, že ja som mal šťastie na ľudí. A určite, hej, lebo tam sa stratíš, vieš, keď prídeš ako junior nejaký, že nás bolo v týme 7, dizajneri boli 4 a teda traja plus ja. A so mnou sa rátalo tak, že keď spravím tak dobre a keď nie, tak OK, spravia to tí druhý, že to ten, aj nie že mesiac, to prvé 3 mesiace pre juniora to také, že od neho nič nečakáš, že nech sa ukáže a nemáš vtedy takú zodpovednosť, keď to nespravím, tak dostravo celé a skončí svet. Že, v tom je to dobré, že keď to nevieš spraviť, tak to spraví niekto skúsenejší. A zase keď vieš, tak je dobré, lebo potom ti už začne dávať tie veci a rýchlejšie rastieš, rýchlejšie môžeš pýtať vyšší plat, tak to je dobré. Máme kolegu, ktorý tvrdí, že, kolegu, ktorý tvrdí, že najdôležitejšie je sa neosvedčiť, aby ti nedávali potom veľa roboty, ale ja si myslím, že sa treba aj osvedčiť. A potom ti dávať veľa roboty. Ešte nie, mal si po celý čas iba Vistropolitania, alebo si si skúsila iné agentúry, lebo viem, že ľudia skáču. Hej, ľudia skáču, to je pravda. A ja som po 4,5 roku v Vistropolitane som si dal taký, že som sa z toho pokúsil utiecť prvýkrát. A išiel som do takého dizajnového štúdia platform. Oni robia mobilné aplikácie, hlavne sú čisto dizajnerská firma, menej akože reklamná a komunikačná. Neviem, či to máš, cítite taký rozdiel, ale jednoducho sú viac dizajnov, hlavne apky. Veľmi dobrá vec, veľmi dobrá skúsenosť a tak ďalej, ale po nejakom pol roku sa mi asi začal prejavovať štokholmský syndrom a zabudol som, teda chcelo sa mi znova do reklamy strpieť, tak som sa vrátil a tam sa zase pobudol nejakých 15 mesiacov a teraz končím zase. A v inej agentúre reklamnej, kde Vistropolitane som nebol. A možno aj, že je to aj škoda, lebo rád by som vedel, že ako to robia inde, možno sa ešte niekde zastavím časom. Ja to odporúčam aj hlavne, čo sa týka školy. Ja som tu študoval len magisterský, bakalára som robil v Brne. A nevedel by som povedať, že ktorá škola je lepšia, ale každá je iná a to je obrovský prínos, že vlastne za tie... Ja mám dvakrát viac spolužiakov, dvakrát viac učiteľov som poznal, dvakrát viac prístupov a tak ďalej, že to odporúčam. Ak ešte nie ste na magisterskom, tak... Nie, že by som chcel odpovárať, ale skúste aj iné, že také na zmenu celkom dobré. Alebo nejaké, ja neviem, doktorát, keď chcete niekto robiť, tak skúste niekde inde, budete mať iný pohľad. A zase tí iní by mohli prísť sem na výmenu, to by tak dobre fungovalo. A potom aj v tých robotách, hlavne keď budete juniori, tak ak vám bude dobre, tak ostaňte v tej jednej, ale ak budete cítiť, že treba sa posunúť, tak toho nebojte. To je normálne, to nie je také, že vás niekto bude teraz obviňovať, že ste fluktúant alebo čo. Treba skúsiť a hľadať tam, kde vám bude dobre a aj viac sa zase naučiť. Ja by som vás podporil, kebyže tam máte taký či meniť agentúry. Aj keď som to sa nerobil. Všetko, že? Dobre. Tak ďakujem ešte raz. Hej, reklama. Všetci na reklamu. Je to látko. Nejaké super, nie, že nepočuje, to je ďalej. Chcem to dať rýchlo, kvalitne a čiže ja som to tak nejak na to, som potvrdila, čo som možno vravel, že do reklamy sa dá dostať, treba sa snažiť a ako bol nejaký môj prípad, ako som sa dostala do Vistropolitana obľúby a som tam 2,5 roka. Takže tu som, všade tu som. Toto je vlastne prvý eskalátor, na ktorom som bola. Pozerala som, že je to október 2012, 13, neviem ako to začalo, vlastne eskalátor založili moje spolužiačky. A bolo to také, že konečne fajn ľudia, akože aj cirkulátor sa snažil a robil nejaké prednášky s ľuďmi z reklamy, ale toto bolo raz za mesiac, tak keď som počula, že teraz to chcete mať každé 2 týždne, tak je to super.
Snažila som sa a robila som aj nejaké iné veci, to treba z Zaragoza Digital Academy, čo bola cez Unikem, tam sme boli týždeň v reklamke. To bol nejaký môj prvý stres s reklamou, ale tiež, ako spomínala Morky, robila som výročky pre neziskovky, loga, všelijaké strašné, aj by som vám ich ukázala, ale no, radšej nie, povedzme si tak, ako je. Ale tak do reklamky som sa dostala vlastne vďaka cirkulátoru. V poslednom 5. ročníku som si povedala, že síce je neskoro, ale treba do seba niečo robiť, kedy, keď nie teraz. A celkom to vyšlo. Dostala som niekoľko cien a zaujala som asi s týmto. Aj som si hovorila, že či to vôbec posielať, či to neposielať, či to nebude cez hranu nejakú, či to ľudia pochopia. Hej, pochopili, zasmiali sa. Tak asi to splnilo svoj účel. A vlastne na afterke cirkulátora som sa bavila s týmito 3 pánmi. Si tam. Čo bol vlastne, všetci traja boli Metropolitány, Roman bol copywriter, Mišo Hornický dizajner a Mišo Moravec tiež dizajner. Poslední 2 aj študovali tuto u nás, čiže napríklad taký, ako priznám sa, Morkyho som ja aj nepoznala, ale Mišo Hornický bol celkom menou, tiež cirkulátory vymetoval správa zľava z hora dola. On bol slávnejší. On bol slávnejší teda. A aj som mi hovorila, že super chlapci, videla som, že ste boli v Cannes, to bolo presne myslím v tom roku, že vyhrali Young Lion, Cyber, že super. A oni, že hej, tak potom si asi videla aj našu fotku v plavkách. Neviem, či si bol ty, alebo Horky to povedal. Fotku v plavkách som nevidela, ale o tom som si našla. A chcela by som ju aj vám ukázať. A ja som si tak robila, že chlapci v plavkách, akože nič sa tam nie. Ale čo je na tom super, že vlastne chalani sa mega snažili. Už v tej dobe robili v agentúre, čiže robili to asi na čas. 48 hodín na Cyber, vymysleli niečo mega, mohli ísť do Cannes, mohli sa kúpať, mohli ísť na prednášky, mohli sa inšpirovať, porovnávať s inými ľuďmi, proste mega zaujímavé. Pivo zadarmo tam bolo. Pivo zadarmo. Čiže super, kto by to nechcel. Takže som išla na stáž a poznávala vlastne toto sú naši veľkí páni z reklamy. Vľavo je náš kreatívny riaditeľ Peter, ktorý keď sme sa stretli, tak mi povedal, že ahoj, ja som Peter, žiadne vykania tieto veci, to my tu nerobíme. A vlastne prešli sme si spolu portfólio, čo som mala, veci, čo som mala z cirkulátora, keď videl plá, tak ma to povedal, že úplne, dobre, ale aby to bola reklama, malo by to byť séria, lebo dobre, našiel si jeden vtípek, ale to tak trošku nestačí na to, aby to bola. Čiže viac vecí som si takto prešli, ja som pochopila, že týpek vážne vie, o čom rozpráva, takže to robí akože dobre. V strede je môj team leader, Braňo Bezák, a.k.a. DJ Magalova, a.k.a. DJ Tučný a všetko možné. A úplne vpravo je Vlado Janček, básnik, copywriter a a.k.a. DJ Kalot programky. Hej, asi všetci v reklame sú DJ-i. Môže to tak vyzerať. No a oni sú proste super inšpiratívni ľudia, ktorí majú, ako Morky spomínal, kopec záujmov, robia veci mimo agentúru a zabavíte sa s nimi. Čo viac? Tu sú ďalšie tváre od nás, akože... Poďme správa teraz, pán Moravec. Toto je zrovna fotografia z chatu. Nikto ten prvý nevidela. Okrem toho, že je super dizajner, robí super trička, tak plánoval tetovať. Toto je pomelo, ktoré tetoval. Ale raz to teda určite potiahne aj ďalej. A potom sú v strede dizajneri Simona a Chris. Simon super kreslí, Chris je zase z Chile, ktorý týpek rozpráva po španielsky, po taliansky.
trochu po slovensky, po anglicky, čiže kopec podnetov budem a takto. Hore potom je náš typek v helme, tiež arťák, vyštudovaný architekt, 3Dčkár, robí proste kopec vecí. A typek s korunkou, to je Slav Danko, ktorého ste tu tiež tuším mali raz na prednáške. Toto bola taká trošku ťažšia chvíľa, hej, tender, takže preto vyzerajú takto. Dolný rad, môj partner z Young Lions. Lukáš, dobre, my sme teda nič nevyhrali, ale skúsili sme. A v strede sú teda minuloročné víťazky tiež Cyber vyhrali, že? Dorotka Mina, arťačka a šéfka nášho digitálu, čiže ďalší inšpiratívni ľudia. Naša agentúra, ukážka cien, je ich viac, ale tak akože to nie je také až zaujímavé. Čo potom máme vpravo, to sú naše pasíkavé piatky. Toto je Poppy, on že prepíš Poppy. Vždy. V strede je Vlado Janček a fotka z Haldonskej party. To bol ten človek, ktorý bol tak v týme, ale celú túto fotku, že na nej vyzerá super, aj tu vyzerá super. A naši klienti, to sú len teda niektorí z nich. Ja robím teda prevažne VUBčku, Heineken, Peugeot a musím povedať, že ako junior nerobím na kampaniách a takýchto veciach. VUBčku robím polepky, brožúrky, letáčky, Peugeot robím ako je to pekné gifko, banery, ale nie je to tak stále a preto som vám pripravila aj videjka. Toto je 2 roky dozadu, reklama, na ktorej som tiež... Neviem, či sa pripravené. Cyklisti sú šťastní ľudia. Hlavne, keď majú bicykel od nášho klienta, najznámejšieho bratislavského predajcu Cactus Bike. Ako hovorí známa anekdota, šťastného cyklistu prezradia mužky, čo sa mu počas jeho... Alebo nie. Z jeho usmievavej jazdy nalepia na zuby. Na tom sme postavili našu inštaláciu. Cez deň na nej nie je nič neobyčajné. Ale v noci vysvietené zuby nášho šťastného cyklistu, potreté špeciálnym lepidlom, priťahujú mužky, ako by fičal poľnou cestou. Tak nám každý deň príroda pomáha dotvárať náš outdoor do výslednej podoby. No asi si poviete, aká blbosť a stačilo to na 2 bronzové klince, takže dá sa. A teda som pod tým podpísaná a ja si to ako copywriter, lebo akože na výslednom diele plagátu, alebo čo nazvať som nejak nerobila, lebo na to boli tí takí povolanejší už seniory, ale proste dalo sa robiť aj niečo iné. A toto, druhá vec. Malo byť druhá ukážka niečo, na čom som robila. Toto napríklad mi dostalo ani šarík, ani klinec, ale som na to akože hrdá, alebo niečo, lebo vymyslela som si to, povedala mi, staraj sa o to a všetko si akože
variať, čiže od návrhu, akože jasné, produkčná zohnala tiež, ktorá to vyšila, morky, zostrihal videjko a takto, ale akože je to môj projekt. Čiže okrem banerov a iných vecí dá sa aj ako junior, keď máte ideu, tak agentúra vás veľmi rada podporí, veľmi rada pomôže, usmerní a vedia z toho výsť pekné veci. Ďalej, Lukáš mi povedal, takže mám vám povedať, aký si myslím, že je rozdiel medzi agentúrou a freelancingom. Teda, viac menej to, čo vravel aj Morky, že agentúra je značka, má svoje meno, má svojich klientov, keď ako freelancer si musíte klientov zháňať, musíte mať za sebou nejaké portfólio alebo nejakú referenciu, hocičo. Čo zase agentúra už ako vážne vás podrží a to sú vlastne tí stáli klienti, že stále máte, ale robíte stále na tých istých, či neviem ako freelancer, či sa dá zohnať klient, ktorý bude pravidelne vyžadovať nejakú prácu, alebo je to len projektová záležitosť. Sú okolo vás kreatívni ľudia, ktorí vás podporia, usmernia, keď niečo vymyslíte, tak vám povedia nie, tak to, skúsme to inak, alebo prípadne tiež spravia nejaký návrh, viete sa porovnávať, viete rásť. Máte okolo seba iných ľudí, čo sú teda tí accounti, ktorí vám manažujú čas, ktorí posielajú veci na klienta, ktorí skúsia presvedčiť klienta, máte produkčnú, ktorá vám zabezpečí tlač, všetky možné veci, DTPáci za vás dorobia, tlačové dáta, všetky fajnové farebné profily nastavia, všetko, jak má byť. Máte stálu pracovnú dobu, teda musíte tam byť zhruba od tej 9. do 5. Niekedy dlhšie, niekedy cez víkend, keď je tender, ale niekedy je to také, že OK, ste tam, ale tej roboty nie je až tak veľa, ale sedíte, pozeráte videjka, alebo neviem. Čiže svoj čas akože máte prakticky rozvrhnutý, ale kým ako freelancer je to také, že ja som to druhé typo, že nie, asi nie, lebo ja by som nemala na seba nejakú disciplínu a predpokladám, že by som robila v noci a potom by som mala posunúť celý režim a komunikujete s klientom, keď to robíte, ja neviem, o 3. Asi by to nebolo dobré. Máte aj stály plat, čo súvisí s tým, že niekedy toho robíte veľa, niekedy toho robíte málo, ale peniažky prídu. No, ako freelancer si to tiež musíte naháňať, faktúrky, keď to zaplatia a také veci. Ešte niečo tam? Dobre. A čo klient? No, neviem. Tiež som klienta nebola. A klient je pre mňa občas taká akože záhadná postava, ktorá keď napíše super brief, tak to je akože to je dobré. Keď viete, čo máte robiť a keď oni vedia, čo od vás chcú a keď to nemenia zájazdy a také veci. Ale inak tiež majú nejakú teda štruktúru v tom na tej strane klienta, čiže marketingové oddelenie musí nejak sa s tými rôznymi produktovými oddeleniami a čo ja viem. Každý sa musí dohadovať, ako má prečo a za koľko a veci. Ale mám jednu peknú reklamu, neviem, či ste to videli. Toho akože viac nebude. Poznám to niekto? Okrem Lukáša? Viete, na čo je to reklama? Je to, vraj je to reklama z tohto ročného Super Bowl. Nie som si istá, či to bolo akože aerované v tom hlavnom čase alebo predtým, alebo či to vôbec bolo aerované. Ale je to reklama na Cards Against Humanity a je k tomu akože celá storka o tom, že má super agentúru a vadí pred Super Bowlom, kde dal všetky peniaze a všetky peniaze dali na agentúru vyhozujú. A že čo teraz?
agentúra prišla s tým, že spravíme nejaký spotík, ako ľudia hrajú túto spoločenskú hru, ktorá sa označuje ako hra pre zlých ľudí. Horrible People, party game alebo niečo také. A my chceli spraviť také akože demo videjko, ako ľudia hrajú šťastní, spokojní, pekná reklama. Nie, oni to nechceli, tak si povedali, že čo teraz. Američania majú radi zemiaky, je tam zemiak. Raj si prerobil nejaký, akože je k tomu vážne veľmi pekná napísaná akože štúdia failových reklamy, ktorá nič nezarobila. O tom, ako vyberal ten správny zemiak. O tom, že si povedali, že keď je to reklama, tak tam treba napísať reklama. Že ako si tam ten produkt vôbec nie je spomenutý a že ako si tam nie je ani logo, ani nič, webka, nič. A toto je akože klientská kreatíva, keď to mám povedať. Klient si myslel, klient sa spravil, klient niekedy chce rôzne veci, ale toto je dobrá klientská kreatíva, lebo mali k tomu taký akože bás, že čo tu bolo, prečo to bolo, čo to akože má byť, to myslia vážne a väčšina ich kampaní je takýchto. Zasa. A toto je reklama na to, prečo som mala sa veľa Kiska Taylor Swift. To mal byť príklad toho, čo všetko vás vie inšpirovať. Mne sa veľmi páči, keď Taylor Swift sú vtipné. A Taylor Swift vie byť aj reklam, ktoré prakticky akože nie je to použitý jej ďakovný prejav z Grammy. Udla Grammy, čiže je to spojenie nejakého produktu a myšlienky a všetkého má to nejako oputovať, čiže nie a dievčatá, aby sa ľudia, ale boli okolo toho nejaké také akože rozhodné reakcie, ale podľa mňa to fajn reklama. Takže takto. Keď ste moji kamaráti, tak nás môžete našu agentúru mať rádi tuto, alebo tuto v akvárku. Máme aj Instagram, na YouTube dávame videjka a ešte máme takého super kolegu, ktorý píše už do nedeľu Palominár, jeho pravidelný nedeľný seminár o reklame a o tom, je to taká, on je strátek, čiže teória reklamy, prístupy reklamy a fajn veci, ako to baví. Ktorý klient alebo ktorý brief ťa doteraz tak najviac ako keby zaskočil alebo potrafil? Zaskočil, to je asi ťažko to. Trošku ma potrápil a myslím, že ešte trápiť chvíľu bude. Projekt Urbanovská pivná cesta, Lukáš, čo sme robili s Lukášom, ale dobrá správa.
online video bude, už videl aj klient, už aj produkcia sa rozbehla, ale je to projekt, ktorý stál od septembra, pol roka. A robili sa k tomu všemožné materiály typu rohožky, žetóny, polepy na poháre, čo sú také veci, že to sa vám že vážne nechce robiť a nechce sa vám robiť výzožky, ale klient aj nemá predstaviť, že výzožky musia byť. A to je potrábiť, keď sa na týchto drobnostiach nejak dlhšie doťahujeme. Možno naopak, pre ktorého klient sa ti navačuje. Ty robíš dosť veľa pešotu. Hej. Vieš čo, teraz sa mi celkom dobre robí na slnečniciach, ktoré som prevzala po pánovi Moravcovi z časti. Hej, on to dobre rozbehol a zatiaľ sú feedbacky klienta v pohode, čiže máme pocit, že nie sú to tak akože nejak prísne nastavení, že sa tam dá niečo pekné spraviť. Či? Dá. Dá, ale za podmienok. Podmienky sú riečajú. No, klient je ťažko, ale neviem, môžu byť tam bola že nutne každý u klienta úplí, ale sú tam nejaké interné procesy, niečo, aj oni majú nejakú hierarchiu a každý sa bojí spraviť niečo, čo by nahnevalo toho nad nich. No, je to vždy alchymia, čiže ako klienta pracuje. A to má to. Ďalšie otázky? Ja by som sa ptala, či máš tiež akože nejaké také vedľajšie záujmy pri práci, ako to mňa vychádza, že ako to treba, ale že je fajn. No, to je dobrá otázka. Momentálne zbieram a vymenujem babke hokejové kartičky, ale na to ma navodol on. Ale baví ma to už 2 týždne. No neviem, akože ja nemám žiadne také akože hlboko vyšpecifikované záujmy. Mňa nebaví po práci sedieť doma, čiže snažím sa chodiť von, chodiť na takéto prednášky a vyhľadávať akcie a podobné veci. Ale nemám asi nič také, že ani blogovať už sa nemám. Nemôžem na to sa na byte. Už mám poved